Ahojte, ahojte milované prekrásne bytosti, vítajte na kanáliku portálu Transformácie, kanáliku Mirky Halamovej, vítajte svetlušky, svetluškovia, priatelia, teším sa, že sme tu znovu spolu. A čo tak robím, tak prekladám buď videjka z angličtiny pre vás, alebo robím vlastné duchovné videjka. A dneskajšie videjko je trošku takým mixom, trošku vám preložím a trošku vám poviem zo svojej vlastnej skúsenosti. A budeme hovoriť o duši, budeme hovoriť o kontrakte medzi dušami a taktiež sa pozrieme na akášu našej duše a akášu v podstate stvorenia. Takže veľmi sa teším, je to krásna, zaujímavá témička, verím, že sa veľa toho dozvieme a posúvame sa pomaly ďalej. Ale ako samozrejme viete, nič nezačíname bez rituálu, navýšenia vibrácií nádhernou, spievajúcou tibetskou misou, robenou zo 7 kovov, ktorá nie len, že previbruje naše telo, naše čakry, naladí nás do takých krásnych frekvencií, ale taktiež, tým, že je tepaná zo 7 rôznych kovov, rozbíja pavučiny matrixu, ktorí sú okolo nás. Takže poďme na to a teším sa moc. Ona tak krásne jemnohmotne previbrováva, že mám až zimomriavky od spodu nahor a úplne to ide tou chrbticou hore. Krásne. Ďakujem. Ďakujem, moja milovaná, ďakujem. Takže poďme na to, budeme sa rozprávať o duši a budeme sa rozprávať o akáši a o všetkom. Takže na začiatok možno by sme si mali povedať, čo je to tá duša, alebo aká je kvázi definícia tej duše. Ono v podstate duša ako taká sa nedá definovať. Duša ako taká sa dá precítiť, vnímať a prepojiť sa s ňou, pretože duša je vlastne jemnulinko hmotná energia najčistejšieho svetla, najčistejšej lásky, ktorá je neskutočne rýchlo a silno vibrujúca. Je to v podstate esencia stvoriteľa. Keď máme stvoriteľ ako jednotu, a to maličké, zlaté, krásne svetielko sa rozhodne vystúpiť z tej jednoty, z tej lásky, z tej absolútnosti, z tej božskej prírodzenosti a vstúpiť napríklad do nejakého fyzického tela alebo niekde ísť sa realizovať. Vtedy sa oddelí maličká čiastočka tejto esencie, tejto jemnohmotnučkej energie a proste ide si už potom svojim ďalším životom v tom, čo si tá duša vlastne vyberie. Čiže je to len jemnulinko hmotná esencia stvoriteľa. Je to pre lepšie také metaforické zobrazenie, by som povedala, keď si predstavíme pomaranč, hej, a z toho pomaranča odlúpime kúsok, tak stále je to mesiačik z pomaranča, stále má rovnaké také isté vlastnosti, šťavu, zest, chuť, všetko, farbu, ako ten pomaranč, ale už sa oddelilo od tej jednoty a ide si svojou vlastnou cestou. A presne to isté sa deje s dušou. Keď sa duša rozhodne, že chce zažiť alebo prežiť alebo ísť do svojej vlastnej evolúcie a chce sa nejakým spôsobom posúvať, pretože perfektnosť ako taká, to absolútne svetlo a láska, potrebuje mať taktiež evolúciu na to, aby nevznikol zánik. Pretože keď niečo stagnuje, keď niečo je absolútne perfektné, ako to môže byť ešte perfektnejšie bez toho, aby si neprešlo nejakými skúsenosťami.
To znamená, že keď sa oddelí to svetielko, tá esencia a rozhodne sa ísť svojou vlastnou cestou, vtedy sa vlastne rozhoduje za to, že chce evolúciu, chce naďalej, nie že naďalej, chce pokračovať na určitej ceste, ktorú si vybrala za účelom skúseností. No a samozrejme, keďže tá duša, tá esencia je konštantne a stále prepojená s tou frekvenciou stvoriteľa, pretože v konečnom dôsledku to jednohodnotné svetielko, tá esencia má svoju vlastnú vibráciu, má svoju vlastnú frekvenciu. A poviem vám aj to, že každá jedna duša má inú frekvenciu ako tá ďalšia duša. Každá duša, každá esencia má svoju vlastnú perfektnú frekvenciu. A touto frekvenciou je vždy, absolútne vždy, neustálou, jak to povedať, neustále prepojená s tým najvyšším stvoriteľom, s tým celkom. A to som vám chcela povedať, že je veľmi dôležité si uvedomiť, že každá duša má svoju vlastnú frekvenciu. A v tejto frekvencii sú zakodované svetelné kódy, alebo voláme ich kódy, frekvencie, ktoré tá duša, alebo ktoré... Čo som tým chcela povedať? Som sa stratila sama seba. Sú tam vlastne kódy, sú tam zakodované kódy frekvencie, ktoré sú veľmi špecifické len pre tú dušu. To znamená, že žiadna iná duša nemá access alebo nemá mobilitu sa dostať ku týmto kódom. Ku tomuto kódu. Poviem vám to, počula som od svetielok, že proste chodili k jednej pani, ktorá vedela sa načítať do tej duše, vedela sa načítať do kódu tej duše. A proste podľa toho kódu im mohla povedať, alebo im povedala, že v minulosti ste robili to a to, vaša misia je to a to, vaša misia je hento a hento. A je to správne, z určitého uhla pohľadu je to správne. Lenže vždycky v tej duši tá prvopočiatná frekvencia, tú prvopočiatnú frekvenciu pozná len tá bytosť, len tá esencia a stvoriteľ. Nikto viac. A nikto viac nemá k tomu kódu, k tej partikulárnej frekvencii žiadny dosah. Ten kód nebude ukázaný absolútne nikomu. Tá frekvencia je unikátna a tajná len pre tú jednu bytosť, pre tú jednu dušu, ktorá je spojená s tým stvoriteľom. A je to veľmi unikátna konekcia. A ten kód tej konekcie viete iba vy, teda vaša duša a stvoriteľ. Nikto viac. A nikto viac nemá tú moc, aby sa načítal do toho prvopočiatočného kódu tej duše. Ale sú bytosti, ktoré majú rôzne dary, ktoré vedia prečítať rôzne kódy alebo frekvencie, kód je vlastne z frekvencia, ktoré sú zainkorporované v tej duši. A k tomuto sa v podstate dostávame ku akáši našej duše. Ale predtým, ako pôjdeme do akáše duše, chcem vám prečítať nejakú vec, ktorú som si v podstate prečítala o Dolores Cannon. Veľmi to so mnou zarezonovalo, verím, že aj s vami. A keď nie, nič sa nedieje, však každý sme jedinečný, unikátny. Ktorá hovorí o kontraktoch duše. Duša ako taká robí medzi sebou zámer, ktorý potom na tejto zemi stelesňuje. Nič sa nedeje, nič, absolútne nič sa nedieje bez súhlasu a zámeru oboch duší. Je to ako keby duše vytvárali kontrakty, dohody medzi sebou. Stane sa však aj to, že tá druhá duša sa môže rozhodnúť, dobre, ty si chodíš svojou cestou a ja si teda idem svojou. A duša zistí, aha, už nemôžem tú druhú dušu kontrolovať a nemôžem v podstate tú druhú dušu manipulovať. Je to všetko len hra. Chápete? Všetko je to len hra. Stáva sa vám to, že niektorí ľudia presne vedia, ako vám zabrnkať na notu tak, aby vás dostali do nízkych stavov, aby vás nahnevali. Ja viem, že v našom živote to poznáme, že proste vždycky existuje určitá osôbka, kde si v našom okolí, ktorá vie presne povedať to slovičko alebo tú vetičku tak, aby pichla. Presne vedia, na ktorú notu zabrnkať.
Presne vedia, ktorú strunu pustiť, aby vás nahnevali alebo dostali do nízkych stavov. Alebo proste nejak vás dostali dole, aby z vás dostali nejakú reakciu. Keď si to uvedomíte a necháte to ísť, pustíte to dole vodou a hlavne odpustíte a už viac sa vás nemôžu dotknúť, už vás nemôžu nahnevať. Takže pre tie duše to nie je žiadna zábava, takže vás konečne nechajú na pokoji. Takže vy môžete prejsť na vašu ďalšiu lekciu, ktorá môže, ale nemusí byť lepšia. Ale je to úplne nová a iná lekcia. Tu by som chcela zastaviť to, že áno, máme dohody medzi dušami. Predtým, ako sa sem inkarnujeme, alebo ako sme sa inkarnovali do nižších sfér vedomia, a teda do tejto matérie, tak v našich rodinách, v priateľoch, príbuzných a v práci, v podstate tam hore, v tých vyšších vrstvách, sa vždycky všetko dohodne. To znamená, dobre, ja ako duša by som si chcela prejsť takou a takou skúsenosťou, ktorá duša mi to môže ponúknuť. Neznamená, že tú dušu poznáte, možno ju poznáte, možno nie, ale tá duša bude mať presne taký zámer alebo protizámer, ktorú sa chce ona zase naučiť, že sa jednoducho zladíte so svojimi zámermi. A teraz, keď prídete sem, tak jednoducho si robíte tie lekcie medzi sebou. Ale nikdy nič sa nedeje bez súhlasu a zámeru dvoch duší. To znamená, že aj tie najstrašnejšie veci, ktoré sme si vybrali pred tým, ako sme sa sem inkarnovali, ako duša, ako bytosť, sme si dopredu naplánovali, tak povediac, tú skúsenosť, tú emóciu, ten prežitok, to sme si naplánovali predtým, ako sme sa sem inkarnovali. Čiže tá duša, ktorá nám tak strašne zle spravila, tu v tomto živote, samozrejme, žijeme v dualite, takže je to duálny svet na to, aby sme sa vyvíjali, takže tá duša, ona vlastne plní len určitú hru, plní určitú rolu v nejakej divadelnej hre, v ktorej hlavným hercom ste aj vy. A tým, že vám spravila tak zle, ona vlastne plnila len kontrakt duší, ktorý ste si predtým spravili. Ale pozor, tá lekcia skončí až vtedy, keď všetko to, čo vám bolo spravené zle, príjmete s láskou. Príjmete to s odpustením, príjmete to s pochopením, že som duša, som bytosť, prišla som sem, aby som sa učila, aby som cez túto strašné neviem čo prešla a som vďačná tej druhej bytosti, že mi tú možnosť umožnila. Ďakujem, posielam ti lásku, som nesmierne vďačná za to a keď to ukončíte a uzavrete tie dvere na tom príbehu, s tým, že je to v láske, že je to v pokoji, že je to v tom svetle, v tom odpustení, vtedy si tú lekciu nemusíte opakovať. Lebo keď napríklad niekto povie nejakú vetičku, ktorá sa vás fest dotkne, zhodí vás nadol, nahneváte sa a neviem čo, tá duša vie, alebo tá bytosť vie, že sa môže do vás zakvačiť a že z vás dostane tú reakciu. A toto bude pokračovať možno s tou dušou alebo s inou dušou dovtedy, kým od vás tú reakciu nedostane. Vtedy, keď tú reakciu nedostane, príbeh je ukončený, dvere sa zatvárajú, obidve duše, jedna pochopí, aha, už nedostanem tú reakciu, môžem ísť na ďalšiu lekciu a tá druhá pochopila, aha, to bolo presne tá lekcia, ktorú som sa potrebovala naučiť, teraz som sa ju už naučila, hurá, idem na ďalšiu lekciu. A to je presne to, čo Dolores hovorí. Takže vy môžete prejsť na vašu ďalšiu lekciu, ktorá môže, ale nemusí byť lepšia. Čo je lepšie a horšie? Je to ťažko povedať, pretože v tejto dualite samozrejme sme zvyknutí na to, že označujeme niečo horšie, niečo je lepšie, niečo je dobré, niečo je zlé. Ale v podstate v hlbokom zmysle, keď si to uvedomíte, tak to nie je ani zlé, ani hrozné, ani strašné, že to je len je. Ono to len je, pretože my sme prišli sem na túto zem sa učiť. Ako bytosti, ako duše, je to jedna obrovská škola učenia. A poviem vám aj jedno, že je to jedna z najlepších škôl učenia v tomto kozme, v tomto vesmíre. Byť v dualite,
oddelený kompletne od zdroja, od svojej esencie, od svojej podstaty a začať si to uvedomovať, teraz je už konečne doba, keď si to uvedomujeme, je to jedna z najúžasnejších škôl, ako sa tá duša môže rozvíjať ďalej. Preto je taký nával na tresk, by som povedala, tých duší, ktoré chcú prísť sem, na zem sa učiť. Lebo tu, v tejto dualite, v tejto hustote, sa tá duša najviac môže zdokonaliť, najviac posunúť, najviac môže prežiť ešte väčšiu evolúciu, ako z ktorej pochádza. No a samozrejme, keďže tá frekvencia duše, alebo duša je vždycky spojená so stvoriteľom skrze tú unikátnu frekvenciu, tak tie informácie, ktoré tu tá duša poberá, sú automaticky skrze tú frekvenciu podávané najvyššiemu zdroju. To znamená, že zdroj, stvoriteľ, Boh Otec, Matka Božia, vždy a v každom momente nášho života presne vedia, čím, akými skúškami si prechádzame. Presne vedia. Všetko vidia, všetko počujú, všetko vnímajú skrze frekvenciu našej duše. Pretože sme vždycky prepojení s tým najvyšším stvoriteľom. Vždy. A je to unikátna frekvencia pre každú jednu dušu. A žiadna iná duša nepozná tú unikátnu frekvenciu tej duše, ktorá je spojená s tým stvoriteľom. Máme každý jeden unikátnu. A čo som sa pozastavila, že vlastne tu nás sa dostávame ku akáši svojej duše, tak napríklad tá bytosť, ktorá vedela čítať z duše, tak vlastne čítala z akáše duše. Čo je akáša? Mnohí ste už počuli tento význam, alebo význam tohoto slovíčka a v podstate nám to bolo zobrazované tak, že je to jedna obrovská knižnica, knižnica, v ktorej sú uložené poznatky, príbehy a proste všetko, čo sa kedy, kde, ako stalo. Akáša, knižnica. A bolo nám to ukazované tak, že je to ako nejaká hmotná knižnica, kde idete a vytiahnete si nejakú knihu a proste v tej knihe si môžete prečítať ten príbeh a dozvedieť sa tie podrobnosti a tak ďalej. Že ono to nie je... Je to spravené kvôli tomu, aby to bolo lepšie pochopiteľné, ale v konečnom dôsledku akáša je vlastne súhrn frekvencií. Akáša je súhrn frekvencií, ktoré v sebe nesú poznatky určitej, poviem príklad, určitej doby, určitého príbehu, určitej duše, určitého života. Je to frekvencia, v ktorej sa nachádzajú všetky tieto poznatky. Je to frekvencia. Vždycky tento vesmír je založený na vibráciách a frekvenciách. Čiže frekvenčne sa to všetko ukáza, ale v našej hlavičke my si proste myslíme, že je to knižnica. A áno, ono to knižnica je, ale je to knižnica frekvencií, v ktorých sú uložené, ako keby to bola knižnica, ale namiesto kníh používame nejaké maličké disky, ktorých je frekvencia. Keď na tú frekvenciu sa naladíte, z tej frekvencie môžete vyčítať a prečítať minulé životy, príbehy, históriu a tak ďalej a tak ďalej. Takže bytosť, ktorá napríklad číta z duše, alebo číta z tej vlastne číta z duše, číta z akáše duše. A akáša duše, to je vlastne súhrn tých frekvencií, ktorých sú uložené všetky frekvencie, napríklad poviem z určitého minulého života. Napríklad poviem, v minulom živote bol niekto nejaká kňažka alebo kňaz v starodávnom Egypte, kde sa učili školu mystérií o Tóta. To je tam ten celý minulý život, každá jedna emócia, esencia, každá jedna frekvencia, všetko, absolútne všetko je frekvenčne zapísané v tom kóde, ktorý je uložený v našej duši. A vlastne z toho kódu tá bytosť je schopná prečítať tieto informácie. Ale ešte raz, aby sme vedeli rozlíšiť tieto dva druhy, tak v podstate existuje unikátna frekvencia duše, ktorá je priamo napojená na stvoriteľa a tú unikátnu frekvenciu poznáte len vy a stvoriteľ. Viete si predstaviť, keby
sa nejaká nepovolená bytosť dostala ku tej frekvencii. To ani, poprvé to nie je možné. Je to unikátna frekvencia, keď sa duša rozhodne ísť nejakou evolučnou cestou a oddelí sa od zdroja. A viete si predstaviť, keby sa k tomu niekto dostal, čo môže spôsobiť tej duši, ako úplne kompletne ju zaviesť na inú cestu, ako bol zámer tej duše, takže k tomu kódu sa nedostane nikto. Ale áno, v duši sú taktiež uložené, v akáši duše, teda v tej knižnici duše, sú taktiež uložené frekvenčné kódy, ktoré nesú poznatky z určitého minulého života, alebo z histórie, alebo proste príbehu, alebo evolučného príbehu, ktorý si tá duša prešla. Takže áno, to sa dá načítať. No ale teraz si predstavte ďalšiu unikátnosť, že tá duša je nekonečná, je v podstate večná. To znamená, že aj keď by sme išli ku niekomu, a ja samozrejme som bola zvedavá, aký som mala minulý život a neviem čo, boli mi ukázané nejaké 3 minulé životy, čo bolo super, dobre. Ale teraz si predstavte, že tá duša má nespočetné množstvo tisícov a tisícov životov za sebou. Prečo? Prečo a teda na čo je nám dôležitý poznatok v tejto dobe nejakých 3 životov, keď je tam tisíce inkarnácií a každá jedna z nich nesie svoj určitý kód. Akože je to veľmi zaujímavé, pretože tá duša je naozaj večná a je naozaj nekonečná. A na to, aby mohla duša ísť, vybrať si fyzické telo, v podstate existovali 2 spôsoby, ako to robia. Buď si prejde absolútnou a celou evolúciou, to znamená, že najprv príde tá esencia stvoriteľa, sa najprv vtelesní alebo stelesní napríklad v kameni, v mineráli. Keď si prejde evolúciou toho minerálu, čo môže trvať ióny a ióny tisícov rokov, prejde do iného kingdomu, iného kráľovstva a je to rastlinné kráľovstvo. Keď si prejde evolúciou v rastlinnom kráľovstve, prejde do zvieracieho kráľovstva a prejde si evolúciou v zvieracom kráľovstve. Prečo niektorí majú absolútnu afinitu na mačky alebo psíkov, alebo chcú byť vtákmi, alebo ja neviem, pretože poznajú alebo nejakým spôsobom rozpoznali kódy v tej duši, ktoré sú zákonné, pretože všetka tá evolúcia od minerálu cez rastlinnú ríšu, cez zvieraciu ríšu a potom samozrejme zo zvieracej ríše tá bytosť, tá duša môže sa vteliť do fyzického tela, lebo je dostatočne pripravená na skúšky, ktoré sa odohrávajú vo fyzickom tele, v tomto nejakom fyzickom tele. Druhý spôsob od Dolores Cannon, ako duša môže prísť sem, a to sa hlavne dialo teraz v posledných, ja neviem koľkých 100 rokoch, pretože sa vie, že táto matička Zem a vlastne celý tento vesmír si prejde obrovskou zmenou, obrovskou transformáciou. A na posilnenie, aby táto transformácia prebehla pozitívne, boli vyslané sem už veľmi vysoko vibrujúce duše, ktoré si už predtým prešli takýmito inkarnáciami neskutočným množstvom krát, ale v úplne iných sférach, v úplne iných vesmíroch, poviem. Hej, že mohli byť plynom, nejakým prvkom a tak ďalej, pretože tých vesmírov máme nesmierne množstvo. A dimenzií už ani nehovorím. Takže to je jedna vec, ako sa môže duša dostať do fyzického tela a prežívať si tie príbehy a vlastne písať si kroniku. Výborne, konečne ma to napadlo. Kronika našej duše je vlastne akáša, kronika na tej duše. Pamätáte si pionierský tábor, keď sme písali kroniku? Ja som bola kronikárka, lebo som ľúbila maľovať. A začalo pršať, ďakujem, milujem dážď. A bola som kronikárka, veľmi rada som tam kreslila. Takže viem, každý deň sa v pionierskom tábore proste písalo, čo sme zažili, kto, aký oddiel, kde, čo, neviem čo, a už sa tam nakreslilo niečo. Kronika duše, to je presne to isté. Akáša je vlastne kronika našej vlastnej duše, kde sa zapisuje každý jeden príbeh, skúsenosť, skúška, emócia, pocit,
ja už neviem, aké slovko môžem na to používať, ale absolútne všetko je zapísané v kronike našej duše, ktorú nazývame Akáša. Tá druhá vec, ako sa môže duša dostať sem do tejto hustoty, je teraz, ako som spomínala, prebieha teraz, pretože je potrebná pomoc na to, aby sa frekvenčne pomohlo tejto planetke prejsť z jednej sféry vedomia do novej sféry vedomia. Planéta ako taká si prechádzala iónmi a iónmi miliónov rokov na to, aby sa dostala proste na úroveň, kde je teraz. A prichádza ten správny alignment, alebo prichádza ten správny moment. Prichádza ten správny moment, kde všetky vesmírne telesá, časové úseky a ja neviem čo všetko je tak precízne a perfektne postavené, že je tu ten čas, kde Zem ako taká môže preskočiť z jednej frekvenčnej úrovne na novú frekvenčnú úroveň. A to sa deje tu a teraz. A na to, aby bolo pomohnuté Matke Zemi preskočiť z jednej frekvenčnej úrovne na druhú, tak sa sem začali sem prichádzať duše, ktoré boli už vysokofrekvenčné, ale neboli nikdy predtým inkarnované na tejto Zemi. A ono sa to volá, ale ako je to možné, že tá duša sem už príde s nejakými skúsenostiami. Tá duša musí prísť s nejakými skúsenostiami, pretože ináč by to tu nedala. Jednoducho by to tu nedala. Tak čo sa robí? Volá sa to imprint na duši, alebo potlač duše, tým, že tá duša pred inkarnáciou je schopná si stiahnuť informácie z akáše druhých duší, čiže sa je schopná z tej kroniky druhých duší načítať si určité minulé životy, príbehy, skúsenosti, emócie, a dať si ich do svojej duše za účelom, aby sa mohla prísť. Aby nebola, ako sa povie, ryba na suchu, keď sem príde, ale aby ako tak vedela, do čoho ide. A to sa deje presne teraz. Že sú tu duše, ktoré sa tu vyslovene rozhodli prísť, narodiť, inkarnovať, ale sú tu aj úplne nové duše, ktoré na tejto zemi nikdy neboli, ale sú tu napríklad v týchto životoch, alebo ja neviem, 20 rokov dozadu, alebo 30 rokov dopredu, ja neviem, hovorím to z toho zmyslu, že sú aj duše, ktoré nikdy neboli inkarnované na tejto zemi a predsa sú tu. S tým, že je možné sa načítať do kroniky druhých duší a z tej kroniky z tých druhých duší si prebrať tie informácie, ktoré sú potrebné pre tú dušu, aby tu mohla fungovať a aby mohla spĺňať svoju misiu, svoj zámer. A všetko to, každá jedna duša teda má svoju kroniku, má svoju akášu, lenže ono, to je potom spoludávané do jednej obrovskej kroniky stvoriteľa. Obrovskej kroniky, do ktorej sú vlastne povťahované všetky akáše a kroniky týchto bytostí a týchto duší. To znamená, že v tej obrovskej, a to je pravdepodobne tá akáša, do ktorej sa môže dostať veľa ľudí, skrze meditáciu existujú meditačné techniky, ktoré vám môžu pomôcť na to, aby ste sa dostali do akáše. Môžete sa dostať do akáše svojej duše, môžete sa taktiež dostať do tejto akáše stvoriteľa, v ktorej je absolútne všetko. Všetky vedomosti, proste všetko je v tejto akáši stvoriteľa znova frekvenčne uložené. No a čau kočúr, joj ty chlbacík. No a z tej akáže sa potom môže čítať. No a čo som vám chcela povedať, áno, dá sa dostať do tej akáše, znovu, všetko je len o frekvencii a ak vám môžem, keď mi to bolo ukázané, tak mi bola ukázaná kopulovitá budova, ktorá mala, ako by to bolo, ako by bola sklenená a vonku boli obláčiky, krásne obláčiky a ja som tam vošla. Ale znovu to bolo ako z pohľadu pozorovateľa, hej, ako som tam vošla
A teraz som videla nejaké bytosti, tam boli už nad tými knihami. Samozrejme, mne to ukazovalo v tom zmysle, aby som to dokázala pochopiť. Lebo keby mi to ukázali len v frekvencii, tak nepochopím. Hej? Bolo mi to ukazované metaforicky. Metaforicky mi bola ukázaná budova, kopula, obláčiky, to znamená, že je to v nejakej vysokej frekvencii. Metaforicky ma to tam zobralo, boli tam ostatné bytosti, ktorí kvázi čítali nejaké knihy. Ale znovu, to je len metafora na to, že vlastne bola tam určitá bytosť, ktorá si načítavala určité informácie z tej kroniky frekvencií. No a potom som bola nejakou bytosťou, pretože áno, sú tam bytosti, ktoré strážia frekvenciu tej kroniky. Tu je. No, tak ja viem, no prší. Pretože tie bytosti strážia frekvenciu tejto kroniky. Bože Maja, on chce, aby som sa s ním mazlila. Prídem. Joj. Prídem. Pozera na stenu a huláka. Tam je archaniel Metatron. Však máš Metatrona. No, moja láska. Áno, pardon. Ospravedlňujem sa za jak sa to povie, hudobný doprovod môjho videjka je Kocúr Simba. No, takže sú tam bytosti, ktoré ochraňujú túto frekvenciu, pretože samozrejme s touto frekvenciou nemôže byť manipulované, veď tam sú uložené absolútne všetko v tom najčistejšom. V tom najčistejšom je to tam uložené. No a potom ma zaviedli ku mojim vlastným dverám a viem, že to boli moje dvere, proste kam som mala vojsť. Znovu metaforicky, tam bol taký malý skáner, kde som si dala svoju ruku, ono mi to odskanovalo, že to bola moja DNA a pustili ma dnu a boli mi ukázané veci. Ale bolo to, znovu je to metaforicky ukázané, že v mojej duši je ten určitý kód, tá frekvencia, ktorá sa môže napojiť na tú frekvenciu, aby som si prečítala veci o sebe. A prečo tieto bytosti teda ochraňujú? Znovu, je to veľmi vysokofrekvenčné, je to kronika stvoriteľa, to znamená, je tam vysoká frekvencia, nedostane sa tam absolútne nič, čo je nízkovibračné. Do tej akaše sa môžete pozrieť, samozrejme, skrze určité meditačné techniky, keď navýšite svoju frekvenciu vedomia do takej miery, že ste schopní sa frekvenčne prepojiť s tou akášou, s tou kronikou stvoriteľa. Takže znovu, ak sa chcete, pozrite sa, existujú, ja viem, bola som na tom sama, overila som si to, viem, že to je, existujú kurzy, ako sa načítať na akášu, existujú kurzy, proste, aké zaklínadlo povedať, aby sme sa dostali do akáše. Do akáše sa dostanete vtedy, keď dosiahnete určitú frekvenciu vedomia, a bude taká čistá, že vás to do tej akáše frekvenčne pustí. Lebo ak ste frekvenčne nízko a myslíte si, že ste išli do nejakej akáše, tak to môže byť len určitá ilúzia, ktorá je vytvorená nejakou inteligenciou. Určitým druhom inteligencie, možno nízke entity alebo niečo také. Lebo znovu, všetko je absolútne všetko frekvenčne ochránené a nič nízkovibračné sa proste nedostane ku akáši stvoriteľa. A znovu je to pre najvyššie dobro vás, ale aj celku, všetkej celej jednoty. Takže milovaní, toľko som vám chcela povedať o akáši, akáša duše, akáša stvoriteľa. V podstate existujú mnohé iné akáše, sú akáše rodín, alebo rodinných druhov, kde všetci členovia tej rodovej línie, rodová línia. Sú akáše rodových línií, kde do tej akáše sa vlastne pridávajú skúsenosti, čo sa týkalo celej tej línie bytostí a tie sa frekvenčne ukladajú do akáše rodových línií. A znovu je to frekvenčne ošetrené, nedostane sa tam každý, potrebujeme mať to patričné vedomosti a skúsenosti, pretože nechceme, aby to bolo zneužité nejakou nízkofrekvenčnou osobou. Simbuško, už dosť. Ja viem, že nemôže ísť vonku. Teraz kúka z okna a mňa učítam, lebo nemôže ísť vonku. A mňa to vytrháva ma to z môjho stredu, lebo vám chcem povedať najčistejšie, on mi tu huláka.
Ja viem, že ťa mám rada, láska moja. No jo, no to vieš, že ťa mám rada. Prídem sa mazliť, prídem. Takže to som vám chcela povedať o Akaši duše, o frekvencii vašej duše. Čo sa týka akože chodenia na terapii, ktoré vám ukazujú vaše minulé životy, v podstate áno, je to hypnoterapia, tá najúžasnejšia alebo tá najčistejšia metóda, by som povedala, že je to kvantová hypnoterapia od Dolores Cannon. Dajte si pozor, ku komu idete, pretože ak sú tie bytosti nižšie vibračné, tak budete... Proste dajte si pozor, ku komu idete. Veľmi dobre si načítajte tú bytosť, ak sa chcete pozrieť do svojich minulých životov. Veľmi dobre si načítajte tú bytosť, ku ktorej idete. Ale znovu, tá bytosť je vám schopná ukázať možno 3-4 pár minulých životov. S tým, že si uvedomte, že máte tisíce a tisíce a tisíce životov. Proste tisíce skúseností. Takže to, čo si vy dokážete načítať pod hypnozou alebo kvantovou hypnozou, je maličké zrniečko prachu toho, čo sa v tej duši naozaj skrýva, toho, čo je tam naozaj uložené. Takže moji milovaní, asi toľko som vám chcela povedať o tomto a ak by ste ma chceli nejako podporiť moju prácu, ja sa veľmi poteším. Hlavne robím tento kanálik pre nás, aby sme sa mohli vzdelávať v určitých otázkach, aby sme mohli mať nejaké tie správičky, aby sme sa mohli posúvať ďalej, aby sme inšpirovali jeden druhého na našej ceste duše, lebo nie sme tu len tak. A tí, ktorí napríklad ma poznáte osobne, alebo ja vás poznám osobne, sme priatelia, nie je to len tak. My sa poznáme už z minulosti, poznáme sa ako bytosti, ako duše, alebo možno sa vám aj stane, že stretnete novú osobu a ako keby ste ju poznali tisíce rokov. No ono to tak je. My sa totiž poznáme. Všetci sa poznáme tisíce a tisíce evolúcií, tisíce a tisíce rokov. A nikdy nič nie je náhoda, pretože všetko je tak precízne a perfektne naplánované, že to človeku až zaráža tá obrovitosť tej inteligencie, ktorá manevruje túto všetku matériu na to, aby mohli prebehnúť tieto prežitky duše. No a takže na to je tento kanál, na inšpiráciu, na to, aby sme sa posúvali jeden druhého, na to, aby sme si prechádzali touto vysoko transformačnou dobou v takej pohode. Nie s takými negatívnymi vecami, ale proste v takej pohode, v takom plynutí. A presne na to je vlastne zameraný môj kanálik, rozdávať svetlo a lásku, tešiť sa, podávať informácie, a robiť semináre a chodiť na zájazdy a tak ďalej. Stretávať sa so svetielkami a je vždycky krásne. Takže ak by ste chceli nejako podporiť moju prácu, ja si to veľmi vážim. Môžete si pozrieť na mojom obchodíku Merkaba Shop nejaké nádherné pomôcky, ktoré nám pomáhajú na duchovnej ceste tu v tejto matérii. Napríklad mám tam, toto je možno dobrý čas povedať si trošku o Merkabách. Mám tam dvojité Merkaby, jednoduchšie Merkaby, potom tam mám Merkabu vlastne ako prívesok. Môžeme si povedať, keďže to videjko je v takým normálnom čase, môžeme si čo to povedať ešte o Merkabe, lebo Merkaba je veľmi vzácna posvetná geometria, ktorá vlastne siaha až do dôb, keď začala evolúcia tohoto vesmíru. Pretože na to, aby sa mohlo niečo zhmotniť, materializovať v našej hustote, teda v hustote 3D, ono je to najprv potrebné, aby to existovalo energeticky. A Merkaba ako taká, o Merkabe je veľa vecí popísané, ale najdôležitejšie, čo je zapamätať si, Merkaba, tvar Merkaby je vlastne naše svetelné telo. Pre vyvinutejšie bytosti, ktoré už majú o mnoho viacej skúseností, viacej iónov evolúcií za sebou, to nemusí byť len Merkaba. Môže to byť nejaký ihlan, môže to byť gula, môže to byť niečo iné. Ale pre bytosti, ktoré sú na takej novšej evolučnej ceste, je to vždycky Merkaba. A vlastne prečo je to naše svetelné telo? Je to naša najvyššia ochrana. Je to frekvencia duše. A Merkabu, keď pracujeme na svojej epifíze, čili šišinky mozgovej, a na svojej hypofíze, tieto dve žľazy nie sú len tak
Oni hovoria, že sú neaktívne, ale to je blbosť. Oni tieto dve žľazy, keď sa frekvenčne a energeticky spoja, tak vlastne vytvoria Merkabu. A Merkaba je naše svetelné telo, v ktorom cestujeme a v ktorom sme absolútne chránení. A Merkaba je vlastne na ochranu. Keď ju nosím, to znamená, že ma ochraňuje. Tvar Merkaby je súčasť najvyššieho stvoriteľa. Je to tvar, ktorý bol jeden základný tvar formovania tohoto vesmíru. Čiže je to tá prvopočiatná perfektnosť, tá prvopočiatná frekvencia, ktorá bola daná do tohoto tvaru a potom zhmotnená, zhustená do našej frekvencie. Čiže je to prvopočiatná frekvencia. Tým pádom, že Merkabu nosíme na sebe, tak vlastne nosíme na sebe posvetnú geometriu, ktorá sa potom prepája s posvetnou geometriou, ktorá je okolo nás. Pretože tá geometria je tu všade, len my nie sme prispôsobení na to, aby sme ju frekvenčne videli. Niektorí sú, ale väčšinou nie sme prispôsobení na to, aby sme ju videli. A preto tvar je nesmierne dôležitý, pretože ona sa potom prepája frekvenčne s posvetnou geometriou, ktorá je okolo nás. A tým pádom nás chráni. A to je všetko prepojené do tej najvyššej sféry stvoriteľa, pretože to pochádza odtiaľ. To znamená, že keď nosíme na sebe Merkabu, ochraňuje nás, čistí, harmonizuje. No a samozrejme, keď je robená z najčistejšieho horského kryštálu, je to tá čistá frekvencia, ktorú máme tu na Zemi. Čiže spojenie toho najčistejšieho tvaru posvetnej geometrie spoločne s čistou frekvenciou kryštálu máme neskutočne silnú a úžasnú pomôcku na to, aby sme boli chránení, čistení, harmonizovaní, proste aby nám bolo lepšie. Niektorým ľuďom sa stane, že napríklad keď nosili tú Merkabu, tak im zmizla. Proste tá Merkaba zmizla, jednoducho fuč. Proste tá Merkaba už bola tak naplnená všetkým tým, čo bolo okolo tej bytosti, okolo toho človeka, že jednoducho sa rozhodla odísť. Oni majú totiž svoje vlastné vedomie. Alebo niektorým ľuďom tá Merkaba ožltá, alebo ščernela, vyslovene ščernela. To znamená, ona už doslúžila a treba novú. Kvôli tomu, že ona ponasávala do seba proste všetko to, čo bolo nízko vibračné, nízko frekvenčné, tým pádom samozrejme ochránila toho majiteľa, toho človeka, ale už neslúžila, už nebola taká čistá, ako ten kryštál. Zmenil v podstate svoju štruktúru. Preto Merkaba ako taká je veľmi posvetná, je to veľmi posvetný symbol. A mám aj tieto veľké Merkaby. Táto dvojita je neskutočne nádherná. Je to vlastne Shri Yantra v 3D podaní. Shri Yantra v 3D podaní. A je vlastne dvojita, tým pádom je o to silnejšia. Je silná, je robená z čistého kryštálu, ale nemám ich veľa. Oni sú fakt nesmierne zložité na prácu a potrebuje s ňou pracovať taký majster alebo taký človek, ktorý proste naozaj pozná tú posvetnú geometriu. Videla som Merkaby, ktoré boli zaoblené, hej, aj prívesky zaoblené. To nie je posvetná geometria. Posvetná geometria má krásne špicaté hrany. Špice. Jednoducho potrebuje mať špice. Pretože obliny v podstate vo vesmíre, nie, to je kruh. Je to začarovaný kruh, čiže oblina nie. Ale špice to je to, čo sa prepája so špicami tých ostatných geometrických tvarov a vzorov, ktoré máme všade okolo nás a tým pádom nás chráni. Takže tieto väčšie Merkaby mám vlastne na ochranu príbytku, mám ju pod postelou, je tam orgonitová Merkaba, ktorá je trošku lacnejšia s tým, že vlastne ten kremeň je zaliatý do živice, mám ju pod postelou, aby som nemala blbé sny a spím veľmi dobre. Blbé sny nemávam, cítim sa v ochrane, je mi fajn. Takže ja to používam na ochranu príbytku. No a takže ja vždycky spájam dobré s dobrým pre najvyššie dobro všetkých. Ja viem, že som tieto krásne vecičky potrebovala pre svoju prácu a preto, ak ma chcete nejako podporiť, sú to krásne vecičky, ktoré poslúžia aj vám. Takže je to taká win-win situation, výhra situácie. Vy získate a taktiež podporíte mňa, za čo som nesmierne vďačná. No a milované svetielka, ja sa veľmi teším, ja sa stále teším. Jednoducho sa teším na túto dobu, teším sa, že sa môžeme prepájať skrze tieto videjka.
že si môžeme vymieňať poznatky, skúsenosti, že sa prepájame frekvenčne vo svetle a v láske, že si uvedomujeme skrze jeden druhému, že sme naozaj tá najčistejšia esencia stvoriteľa, ktorá prišla do tejto frekvencie len za zámerom sa zveľaďovať, učiť sa, prechádzať si evolúciou. A ja verím tomu, že mnohí si to už teraz uvedomujú a preto im začal plynúť ten život trošku ľahšie, lebo si uvedomili, že tie bytosti, ktoré im dávali tak ťažké skúšky, sú vlastne tie najmilúcejšie bytosti, ktorých poznáme už tisíce inkarnácií. A že to nerobia preto, aby nás naštvali, ale preto, aby sa naša vlastná duša mohla zvelebiť. Takže ja sa veľmi teším a nesmierne vás milujem. Milujem. Posílam vám tú najúžasnejšiu lásku a svetlo stvoriteľa Boha Otca, Matky Božej, pretože tie frekvencie sú už všade tu. Oni sú všade. Tá neskutočná nádhera, tá láska, to svetlo, tá frekvencia je absolútne všade. A my potrebujeme spraviť len tú prácu, aby sme sa mohli prelaďovať na tú frekvenciu, na tú čistočku frekvenciu stvoriteľa. Takže ja sa teším na našu spoločnú prácu, moc vás ľúbim ešte raz a taktiež sa teším na ďalšie spoločné videjko. Do počutia.